pokiaľ by sme tam urobili nejakú triedičku odpadov, pokiaľ by tam nešli iní investori, by som s tým súhlasil. Aj to je dobré. Ale pokiaľ máme naplánované, že chceme zvýšiť zamestnanosť v Šaci, keď chceme, aby rodiny boli úplné, aby nechodili ľudia pracovať na Ostravsko, do Čiech a po Bratislave a po Rakúsku, tak jednoducho náš zámer by mal byť taký, že čo najviac investorov pritiahnuť do priemyselného parku. A toto je priorita. Priorita nielen moja, ale aj ľudia, ktorí okolo mňa stoja. Lebo pokiaľ my nebudeme vytvárať pracovné miesta, tak ani tí ľudia sa tu nebudú dobre cítiť. Lebo viete si predstaviť, že muž príde v piatok večer, je ledva sobotu, nedeľu odchádza opäť preč. Aká je tá rodina? Proste toto je dôležité. Zachovanie rodiny, ale vytvoriť im taký priestor, aby sa mohli realizovať tuto, v meste, v Čaci, v regióne. A toto, jak sa nám podarí, tak toto bude dobré. Áno, prejdeme, jak som povedal, z začiatku som avizoval, že sme skončili prvú etapu, že sa prihlasovali kandidáti na funkciu primátora, respektíve poslancov. V roku 2006, to je otázka, podporil súčasného primátora SNS, HZDS a Smer. Dnes ho už nepodporí nikto. Čo si o to myslíte? Toto je otázka na pána bakalára Vražela. Nech si odpovie na ňu sám. Ďalšia otázka. Piatok a v sobotu v meste sa zbierali podpisy pre Jozefa Vražela, údajne ako nezávislého kandidáta. On je členom HZDS. Povedzte viac. Viete čo, je to zvláštne, ale máme podobné stanovy, to znamená, keď niekto ide ako nezávislý, tým pádom je vylúčený zo strany. K tomu toľko. To znamená, viete, to je také prezliekanie kabáta. Ja jednoducho som raz v jednej politickej strane, to znamená, vzdal som sa všetkých svojich funkcií, venujem sa len komunálnej politike, ale nikdy by som neprezliekol kabát. Áno. Ďalšia otázka diváka, diváčky. Pri poslednom vystúpení v Kišovskej televízii kandidát Pavol Holešťák pri hlasovaní za zriadenie cirkevnej školy povedal, že sa nehlasovalo, poslanci, že neboli uznášania schopní. Viem, že sa hlasovalo tajne, za zrušenie cirkevnej školy bolo 12, za ponechanie 10, to znamená, že cirkevná škola bola zrušená, sa nezriaďovala. Nehlasovali traja poslanci, to znamená, že neboli tam prítomní páni poslanci Kožák, Jašurková a citovaný pán Holešťák, ktorý nepovedal pravdu. Neviem, či sa to dá komentovať, alebo iba, že sa to povie tá otázka. Nepovedal pravdu. Nepovedal pravdu. Je pravda, že pán Holešťák hlasoval za odpredaj Palárikovho domu? Viete čo? Nie je tu pán Holešťák a ja by som najradšej bol, keby tu bol, aby sme si to vysvetlili. A nie je to korektné. U mňa ako nie. Ale áno, bolo to skryté v rozpočte a hlasoval za rozpočet, ale to ma ako mrzí a myslím si, že keď bude dovolená možno, že relácia, kde budeme dvaja, alebo bol by som rád, keby prišiel aj pán terajší primátor, aby sme si to vykonzultovali. Nie, takto ja odmietam hovoriť o niekom, kto tu nie je. Rešpektujem, ale otázky sú, takže ju prečítam a môžete sa rozhodnúť, ako ste sa rozhodol. Prečo pán Holešťák po vyššie trojročnej spolupráci s primátorom teraz ho mnohom kritizuje, by za mnohé prešľapy osobne hlasoval, že by bol na Budske nepotrebný a je treba ho upratať? Otáznik. Neviem, či sa bude odpovedať. Prepáčte, ja som rád, že píšete otázky, ale musím dodržať aj sľub, ktorý jednoducho dávam a moja výchova mi nedovolí povedať na človeka niečo, keď tu nie je. No, iba do počtu je pravda, že pán Holešťák hlasoval za zvýšenie toho amorálneho platu 180 000, ale na to asi nebudeme odpovedať. Je tu otázka, ktorá ma trošička zaskočila, ale je tu, ja ho prečítam. Podľa nepotvrdených informácií minulých dňov bola delegácia mesta v Rusku, údajne v Kaliningrade za účelom nadviazania državných kontaktov. Prečo práve v čase krízy, ak je to pravda, kto bol v delegácii, lebo okolo zloženia delegácie sa šíria nepotvrdené sumy. Vieme o tom niečo? Priznám sa, som z toho prekvapený. Ja som tú informáciu zachytil asi predvčerom. Vraj tam bola delegácia aj niektorých poslancov, myslím, že aj s manželkami. Viete, neviem, čo tam robili.
neviem čo dohadovali. A ja, keď idem na služobnú cestu, bol som teraz v Torúni. Mňa veľmi mrzí, že Torún, takéto veľké a historické krásne mesto, ktoré je partnerom mesta Čadce, necíti svojho partnera ako mesto Čadce. Oni sú zhrození. Ja som tam išiel ako súkromná osoba. Je pravda, že na pozvanie najvyšších predstaviteľov mesta išiel som tam za vlastné peniaze, išiel som tam svojim autom, na úkor svojho voľného času a žehli to, čo jednoducho oni jednoducho zničili. Torún je jedno úžasné mesto a ja si myslím, že bolo by vhodné, aby sme oživili kontakty, aby sme obnovili tie partnerstvá, ktoré tu boli. Lebo jedine takto dokážeme nažívať ako regióny a vymyslieť aj niečo aj pre tých našich ľudí. Torún ma veľmi potešila, chystám sa tam opäť a dúfam, že nové vedenie bude klásť oveľa väčší dôraz na partnerstvo, keď ho už raz podpíše. Viete, mne sa to zdá také, že ja niekomu niečo sľúbim, vyberiem, čo sa dá a keď potrebuje niekto druhý, tak už na ňo kašlem. Toto sa nemôže stávať. Partnerstvo je záväzok. To je ako manželstvo. Pred kultúrnym domom v Čadci je parkovisko, kde sa pri dažďoch nedá prejsť bez toho, aby človek nevstúpil do jednej z mlách. A či sa to vôbec dá riešiť? By som prosil krátku odpoveď, lebo čas nám beží. Všetko sa dá riešiť a ja sa čudujem, že to už nie je dávno urobené. Rekonštruuje sa teraz kultúrny dom. Je dobré, že sa povymieniali okná. Mám samozrejme výhrady k fasáde, k tomu gresu, ktorý tam je. Neviem, kde sa podiel mramor, ktorý sa mohol použiť, ale to, že sa vymenili okná, to je jedno chválihodné a dúfajme, že aj to parkovisko, ktoré je tam plno vody, jednoducho sa urobí. Prečo sa nerozvíja cestovný ruch v meste? Jediné, čo sa urobilo po presťahovaní informačnej kancelárie do Domu kultúry, zanikli 2 infokiosky a prístup na internet, ktorý bol v Dome kultúry a Mestskom dome. Mesto nemá informačnú skladačku, kde by sa návštevník dozvedel všetko podstatné o meste. No toto je čo ja vravím. Torúnčania, kto bol v Poľsku a kto chodí do Poľska, sú žhaví, nielen Torúnčania, ale Poliaci ako také. Oni milujú hory. Oni majú trošku tých Tatier. Ináč nič. No, akým pádom, alebo prečo by sme ich tu nedotiahli späť? Oni to chcú chodiť a budú tu chodiť. A čo sa týka informačnej kancelárie, to bol podľa mňa veľký omyl, čo sa stalo. Mestá to majú priamo vo svojich mestských domoch, kde navštevujú návštevníci mestský úrad a informačnú kanceláriu. No, navštívil som ju ja viackrát. Tam nie je o meste z našej dielne ako nič. Ako bohužiaľ, choďte pozrieť do informačnej kancelárie, aby tam bola jasná skladačka, ktorú vydalo mesto. To všetko sa prekrýva vyšším územím celkom iných obcí, ale my tu žijeme v Čadci. My prezentujeme Čadcu tak, aby jednoducho tu tí ľudia zotrvali nie 10 minút, nie hodinu, ale aby tu boli aspoň 2-3 dní. A z Čadce vyrážali, dajme tomu aj do okolitých oblastí. Toto je cieľom, toto je rozvoj cestovného ruchu, to sú nové zamestnanecké miesta. Áno. Otázka diváka, diváčky, je pravda, že ste jeden zo zakladateľov ozveny Čadce? Ale poteším pani Belousovú a rôznych ľudí, ktorí na mestskom zastupiteľstve sa stále pýtajú. Áno, pred rokom a pol som založil spolu so svojimi priateľmi občianske združenie Ozvena Čadce, aby jednoducho že sa nemôžem dostať do mestskej televízie a povedať si svoj názor, len nadiktované otázky. Tak to nie. Tak vznikla Ozvena Čadce, kde informujeme občanov a moji priatelia informujú občanov, ako to v skutočnosti je. Poukazujeme na vypuklé problémy, ktoré trápia väčšinu obyvateľov mesta. Čiže áno, veľmi rád sa k ním priznám. Áno. Komu dajú náhrade vyplatenie hlavnej